máme vedľa vašej mysli. Nie bez príčiny spomína sa často pri takejto príležitosti, aké sme sem vstúpili, to slovo Božie. Nie je dobre človeku samotnému na tomto svete, lebo keby upadol do nemoci, nemal by sa s kým potešiť ani pozdvihnúť. Oko jeho padlo na vzácnu devu Anku Kyseľovie a srdce jeho láskou k nej zahorelo. A ja mu v tom chcem byť nápomocný a preto prosím družbu, aby došikoval mladú nevestu. Hliadal som mu celý deň, poza bučky, poza päť. Volal nám kliériku, počúvala muziku. Volala ma do stáji, mala robáčky na mňu. Volala ma na slavu, aby som hľadel na ňu. Ale mne to nesvedčí, lebo je tu starejší. Tu ho máte rohaňu, dívajte sa na ňu. No ja, to mladý zaka. Pozdáva sa ti tuto mladá nevesta. Pán starejší, to nie je ona. Ja takú nechcem. Ja, že nechce. Veď som to ja. Tvoja milovaná Anička. No? Čo si ko mne podíval, cukor mandle nosieval. Do seda volával. A toto ľaľa, nás je to moje panenské sklíčka rozkával. Pre panenské. Pán starejší, aká že je to panna? Kde sa ľaľa tuto napredku chytľa výha? Je tam musí byť samo druhá. No len či to nie je najdená tak. Joj, tá jediná. No pravda, že samo druhá, pravda, že? Ale len od teba, Janičko môj. Lebo ja som pre teba nikoho nemala, nikdy nespávala. Len ako s Ďurom a Paľom. Dva. A Štefan tiež viem, ako má rád. Tri, ozaj nevedia. No a teraz ozaj všetci ja vidia, že som ja poctivá panienka Janu. Teraz s tebou nasobáš po mne, tak? No ja, čo ja viem, čo ideme že raz robiť. No počúvaj, sem poď moja. No čo môj? A ty by ťa Ďuzo Janko vyplatil, pristal, aby si. Čo ja vím, ale myslel, aby som si veľmi dobre rozmyslel. Ale toho nie. 100 zlatých na ruku, ani od roku nič. Ty hoj, tieľko peniazy, no na moju dušu. Daj ti 100 korún, tá sa aj s ním uspokojí. Vieri to mávi, že 100 korún. Viac moja nehodná. Očikujte ho, lebo aj ráno príde a my do poradnej nevesty dneska nedostaneme. Ja vidia sa pôjde sťažovať aj rektárovi, aj primátorovi.